pretože do mesta Veľké Kapušany prišlo dnes s veľkým elánom hrať ochotnícke divadlo pri fontáne. Veselo hra Delphi SRO mala svetovú premiéru 12. decembra. Kto túto hru videl, neoľutoval, lebo sa smial až sa rehotal. Dnes aj k vám táto možnosť sa naskytla v sále kultúrneho domu o 18. hodine. V divadle účinkuje aj váš rodák Jožko Karlík. Bude hrať len pre vás a celá herecká skupina ho v tom všemožne podporí. Príďte a presvedčte sa dnes o 18. hodine. Jožko Karlík bude hrať len pre vás a celá herecká skupina ho v tom všemožne podporí. Príďte a presvedčte sa dnes o 18. hodine v sále Mestského kultúrneho strediska. Tešíme sa na vás.